Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa knižnici P5JS, ktorá je určená pre tvorivé programovanie a pod sériou je Príroda v kóde. Dnes si opäť ukážeme náhodného chodca, tentoraz však bude chodec pravicovo orientovaný. Bude o to tiahnuť smerom doprava. Ako to urobíme? Ideme si vytvoriť toho chodca, inštanciu objektu, chodec, ktorý vytvoríme za chvíľu v setupe. Si nastavíme pozadie. A môžeme dať aj alfa kanál 12. Ale skôr ako sa nastavuje farba pozadia, treba vytvoriť plátno. Vytvoríme plátno široké 400 pixelov, vysoké 400 pixelov. Funkcia draw, ktorá sa bude vykonávať opakovanie. Zatiaľ necháme prázdnu a ideme vytvárať objekt chodec. Použijeme konštruktor objektu, čo je funkcia. Veľkým písmenom dáme meno tej funkcie. To je taká dohoda. Kľudne by mohla byť tá funkcia pomenovaná aj s malým písmenom. Najskôr určíme data. Xová súradnica toho chodca bude šírka plátna deleno 2. Chceme, aby ten chodec začal v strede. Aj na šírku, aj na výšku. No a teraz definujeme funkciu, ktorá nám toho chodca zobrazí. Toho chodca bude predstavovať bodka, ktorá sa zobrazí na súradniciach this x a this y. V druhom môžeme toho nášho chodca zobraziť pomocou metódy zobraz, ktorú sme práve vytvorili, ale stále ešte neexistuje inštancia toho objektu chodec, tak tú inštanciu objektu chodec vytvoríme v setupe. Chodec sa bude rovnať nová inštancia objektu chodec. Môžeme si vyskúšať, či je zatiaľ všetko v poriadku. Tu máme to plátno. Zatiaľ je veľmi bledé, pretože sa vykreslilo iba raz. To už mám pripravené na to, keď zmeníme spôsob zobrazovania toho chodca, keď budeme animovať jeho pohyb. A budeme postupne dávať preč jeho predchádzajúce pozície. Tu je ten chodec. Takže zatiaľ je to v poriadku. Keby sme chceli, môžeme toho chodca aj zväčšiť.
šírku toho ťahu, dajme tomu na 10. Uložíme, tak to bude možno lepšie pre účely videa. No a teraz ideme meniť pozíciu toho chodca. Vytvoríme ďalšiu metódu, ktorej úlohou bude pohybovať tým našim chodcom. No a smer pohybu určíme náhodným číslom, ale zvolíme trocha iný postup ako v predchádzajúcej lekcii, kde sme sa venovali náhodnému chodcovi. Tam sme mali program upravený tak, aby sa náhodné desatené čísla premenili na celé čísla 0, 1, 2, 3 a podľa tej hodnoty sme sa rozhodovali pre určitý smer. Tento raz to náhodné číslo necháme byť desatinným. Toto nám vyžrebuje náhodné číslo od 0 po 1, 0 vrátane, jednotka nie. Takže ako keby to bol uzatvorený interval zľava a otvorený správa. A budeme zisťovať hodnotu toho náhodného čísla. Najskôr vytvoríme tú funkciu tak, aby všetky smery boli rovnocenné a potom to zmeníme tak, aby ten chodec bol pravicovo orientovaný, aby ho to ťahlo smerom doprava. Takže ak R bude menšie ako 0,25, tak dáme, nech ide smerom doprava. Tým sa zvýši x-ová súradnica o 1. Inak ak to R-ko bude menšie ako 0,5, tak mu dáme, nech ide doľava. Tu si treba uvedomiť, že z týchto dvoch podmienok sa vykoná iba jedna. Ak bude toto pravda, tak zvyšné podmienky sa preskočia. Ak toto nebude pravda, tak sa bude skúmať táto podmienka. Ešte však nie sme na konci, ešte nás čakajú dve podmienky. Inak ak náhodné číslo bude menšie ako 0,75, takže pravdepodobnosť vybratia každého smeru je 25%. Tento raz sa posunieme smerom nadol, zväčšíme riadok o 1. No a už zostala jediná možnosť a vtedy posunieme chodca smerom nahor. Zmenšíme jeho y-ovú súradnicu o 1. Uložíme a ideme si vyskúšať, či to zatiaľ funguje. Nefunguje, pretože nestačí vytvoriť metódu. Treba tú metódu aj použiť. Takže dáme chodec krok. Uložíme. A teraz vidíme, že už sa ten náš chodec pohybuje. No ako to teraz zmeníme tak, aby tá tendencia bola smerom doprava? Zvýšime pravdepodobnosť pohybu doprava na 40%. Takže tu dáme 0,4 a zvyšné budeme meniť po 20%. Uložíme a pozrieme. No a teraz je to úplne jasné, že sa ten chodec pohybuje smerom doprava a tu si ukážeme to, že sme neobmedzili jeho x-ové ani y-ové súradnice, preto je tá momentálne niekde mimo toho nášho plátna. Takže pridáme ešte to obmedzenie a zmenšíme aj
šírku toho bodu. Takže ideme ešte pridať to obmedzenie. Takže x-ovú súradnicu obmedzíme pomocou tej funkcie constrain. Čo obmedzujeme? X-ovú súradnicu a budeme ju obmedzovať od nuly po šírku plátna minus 1 a podobne obmedzíme aj y-ovú súradnicu. Od nuly po výšku minus 1 uložíme. No a teraz uvidíme, ako sa ten náš chodec zastaví pri pravom okraji. A bude sa pohybovať iba tu, buď hore alebo dole, prípadne sa aj o kúsok vráti. Ale nedostane sa za ten okraj. Teraz zmeníme to zobrazenie, aby to bolo efektnejšie. Presunieme to pozadie do draw. Môžeme zmeniť aj toto zobrazenie, nemusí to byť bod, môže to byť aj elipsa. Veľkosť môžeme dať 30, takže bude to kruh. A môžeme si zvoliť aj výplň elipsy. Dajme tomu červenú. Ešte by bolo dobre dať preč ťah. Takže toto teraz nepotrebujeme. Dáme tam žiadny ťah. A môžeme ešte urobiť z tohoto pravičiara špláča. Že bude tá špláť nahor. Pohybovať sa smerom nahor. Pre pohyb nahor slúži táto možnosť. Zmenšuje riadok, pretože P5JS je súradnica 0,0 v ľavom hornom rohu. Takže to pomeníme. 20% pre smer doprava, 20% doľava, 20% dolu a zvyšných 40% nahor. Uložíme a teraz by sa mal náš chodec pohybovať smerom nahor. Je to skutočne tak a máme nastavenie obmedzenie, takže pri hornom okraji sa zastaví a bude sa pohybovať po tej hornej hrane. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali náhodného chodca. Tentoraz však nebol jeho pohyb všetkými smermi úplne rovnocenný. Prejavoval tendenciu buď pre pohyb vpravo, alebo v tomto poslednom príklade pre pohyb smerom nahor.